Dobrý večer. Hneď na úvod vám musím povedať. Napísala nám pani Lenka Koperniechová z Popradu a veľmi sa z toho tešíme, lebo napísala, že okrem iného začala kresliť. A začala kresliť, toto nám poslala. Takéto krásne veci, pozor. Zuzku. Zuzka. A chlapci, prichádza aj na vás. Oh. Ja som vylepšený. Ja ale som lepší než naozaj. No krás. Tak Miško. Fíha. No. Celý ja. A úplne najlepšie? Voila! Krásne. Ďakujeme veľmi pekne. Odovzdám potom v šatni. Ďakujeme.